Tak to je Bradlo a nádherná inverzia. Asi 18. kilometr. Sme tu. Krásne. Tak je tu hrad Branč, pod ním je druhá občerstvovacia stanica. Čas 31 km, čas 4:25. Celkom dobre sa ide zatiaľ. Nádherný deň, úžasný. Koníky sa pasú. Potom nás čaká, za kopcom sú potom vrbovce, Antichovka. Takéto púpavisko, tu aj tam vzadu. Nádherný deň, nádherný. Tu dole je dedinka Vrbovce. Tu sme mali 3. či 4., už neviem, asi 3. občerstovačku. Teraz máme 46. kilometr, 7 hodín práve. Je to všetko v pohode, dobre sa ide. A sme tu. Veľká Javorina v čase 4:06. Je to stále dobré, dokonca nečakané dobré. Som spokojný. Takto to je tu. Nádherné počasíčko. Až také, čo si nezaslúžime. Výborne, super je to. Jasné, ešte behám momentálne 98 km. A zo 113 a asi to už aj dokončíme. Momentálne takto občerstvenie máme tuto. Takéto občerstvenie. Párky som dojdol, úplná halus.